Ahojte, ja vás zdravím. Volám sa Katarína Mita Holubová a naučím ťa pliesť košiky z Pedigu v pohodli tvojho domova. Tak toto vyzerá, tie košičky z Pedigu. A dnes, unavená som jak malý havo, lebo dnes som bola som pliesť v Šurovciach, v Zemanskom dvore, bolo výborne, len dosť pražilo na nás slnko som unavená. Dnes si povieme, aj urobím ukážku, ale ukážku urobím potom v Pedik a kurzy s Rybiškou v našej skupine, lebo Ľubka Dufeková sa pýtala, dala otázku, chcela by vedieť, ako sa nadpája LH šnúra, tak jej to tam ukážem. No a dnes tak kratučko sa povenujeme ďalšiemu takému mýtusu, ktorý dosť často hovorievate, keď sa aj prihlasujete do mojej skupiny, do našej skupiny. Ingrid, ahoj. Pedigová rekordmanka, čau. A mýtus ja musím byť na živom kurze. Inak to nedám, inak to nejde a podobne. Tak áno, budem aj teraz robiť kurz 9., 10., 11. oktobra v Modrej harmonii a bude to piatok, sobota, nedeľa. Dievčatá, ktoré už na kurze boli, tak dali aj referenciu, aj tam máte na tej stránke video. Takže tam, ja vám takto pomaličky zamávam. Jedna Jarmilka, Libor. No a áno, je výborné ísť na kurz. Tam vám viem priamo, keď niečo, jak tam dievčatá niečo robili a plietli, tak v podstate hneď ja som jej povedala, urob to tak, ako to robíš ty, alebo ako to chceš urobiť. A potom som im ukázala, Ľubka Dufeková, čau, potom ti ukážem za chvíľočku, keď tu skončím, pôjdeme do skupiny, mám pripravený košik a ukážem ti to nadpájanie, ako si ma poprosila, keď si pridala košičky do skupiny. No a vždy im ukážem, vysvetlím a po väčšine tam bolo to veľké aha. Že aha, takéto je to jednoduché, ale mne by to samú nenapadlo. Takže je to iné, čo sa týka kurzu. Avšak, nakoľko ma poznáte, že už 5. rok sa venujem aj online kurzom, v podstate 1. oktobra bude 5 rokov, lebo 1. oktobra 2015 som s tým začala, takže je už možné sa naučiť pliesť košiky aj cez internet. Ale samozrejme, preto robím aj jedenkrát do roka. Ja som chcela robiť 4 tieto živé kurzy do roka. Gondolu, kabelku, piknikový košik a ešte vypletané dno, ale nakoľko sa deje, čo sa deje, tak znova to vyšlo len na tento 9. až 11. október, živý kurz. A áno, ja uznávam, živý je živý, že proste naozaj to video, tam sa nevieš opýtať, nevieš tam urobiť, keď napríklad nie som na príjme, lebo väčšinou mi volávate, alebo mi píšete do Messengera, pýtate sa, čo sa ako dá. Takisto aj teraz Ľubka v našej skupine Pediga kurzy s Rybiškou, kam sa môžete prihlásiť. Teraz je tam dosť prihlásených, takže ja nakoľko som bola celý deň vonku, tak až teraz to budem schvaľovať. Ale v podstate Editka Mušinská, ahoj, ahoj. A v podstate ten živý kurz je topka, ako to si môžeme povedať, že živý kurz je vždycky ako na prvom mieste, potom by som dala na druhé miesto ten online kurz, potom by som dala na ďalšie miesto fotky, obrázky. A nie, akože v podstate statické veci. Ale keď niekto povie, že jedine musí byť na živom kurze, že inak to nedá, ja si dovolím tvrdiť, že viem naučiť pliesť košiky z Pedigu cez internet, v pohodli tvojho domova,
Svedčia o tom už dievčatá, ktoré v skupine pridávajú svoje košiky, svoje obrázky. Mám tam pedigové rekordmanky, takže Ingrid, ahoj, pozdravujem ťa, pretože nastúpila do online kurzu, do toho 5-dňového kurzu zdarma. Ja ho asi premenujem na Staň sa pedigovou rekordmankou, pretože za 5 dní od 19. augusta sa naučila pliesť základné košiky a potom vstúpila do pedigovej škôlky a dneska dala taký košik, kde sú rovné rohy, kde je veľmi pekný vzor, kde sú veľmi pekné, pekná uzavierka, tak ako myslím si, že mýtus, že len, že ja musím byť len na živom kurze, určite vieme zboriť a vieme to tak napraviť, že áno, živý kurz je výborný, je to iné, ale vieme sa naučiť, alebo ja ťa viem 100% naučiť pliesť košiky v pohodli tvojho domova aj cez internet. Zakývam vám šidlo, hýbaj. Malá cituša. Ukáž, poď sem. Krpaté. Malinké. Takže ja si dovolím tvrdiť, že vás to viem naučiť cez internet a nemusíte nikam chodiť. Ale keď sa prihlásite do tohto kurzu a stretneme sa v Modre, v Harmonii, 9.11. október, užijeme si to naplno tak, ako sme si to užili s dievčatami naposledy. Takže to by bolo všetko o tomto mýtuse. A teraz ideme do skupiny Pedik a kurzy s rybiškou. Mám pripravený košík, Ľubka, prepneš sa z môjho profilu do skupiny. Vy, ktorí tam ešte nie ste, tiež sa prihláste, poschvaľujem vás ešte pred týmto živým videom, aby ste to mohli vidieť a ja sa tam na vás teším. Majte krásny večer. Jo, a ešte vy, ktorí neviete, kde si môžete kúpiť pedigové pruty, www.rybiška.sk a ak máte nejakú otázku na mňa, dole túto do komentárov napíšte, ak sa vám toto video páčilo, dajte mi like, alebo video vyzdieľajte niekomu, kto tiež chce pliesť pedigu alebo pletie z pedigu a viete o tom, tak že mu tieto informácie pomôžu. A to už je asi naozaj všetko. Majte sa krásne a do pletenia.